Vítajte pri mojom novom videu. Dneska si ideme dať opening 6 boxov, takže dôležená mať nový brawler a áno, toto je veľmi 6 boxov. Veľmi veľa boxov. A ešte na konci 31. Takže toto je môjho tata účet, na ktorom hrávam on a má tu opening. A ja ho idem otvoriť. Teraz. Áno, teraz. Asi to nebudeme zdržiavať. Mám 111 gemov. Je tu 24 browerov a 6000. Takže určite páni aspoň traja. Takže, no, neviem, keď je tu Leon. Tam si to tichšie, aby si ma počuli aj. Tak. A takže môžeme asi začať. Otvoríme skiny. Takže Biker Carl. Mám miesto, vlastne som zabudol. A teraz si otvoríme pin pack. A to nakoniec, čo keď padne nový brawler a na neho rovno pin. Pôjdem úplne nakoniec za Valkyrie Genot. Konečne nebudem hrať za Genot. Za normálnu Genot, ale Valkyrie Genot. Tak. OK, máme. A ideme otvárať asi už. Takže najprv Brawl Boxy, potom Big Boxy a potom Mega Boxy, takže prvý Brawl Box. Powerpointy, ja nenávidím, keď vypadajú Powerpointy, budem to dávať asi iba na Leona, potom na nových. Dobre, takže nič. Potom teraz tu máme Brawl Box a 50 Powerpointov, čože? Leon, na koho iného by som nedával Pavli. Ďalší Brawl Box. Nič, tak zaujímavé. Stále nič. Ne, omiel som ťuko na Big Box. Aj tak mi ho nič nenapadlo. Dobre, nič. Nič. Brawl Box, nič. Brawl Box, nič. Ne, som tupý. Ja som tak tupý, že som ťuko na Mega Box. Super, okej. Okay. Minus jedna Mega Box, okej. Okay. Aspoň, že z toho nič nepadlo. Budem ťukať iba si iba jedným BB z Brawl Boxu BB, bye nič. Z Brawl Boxu BB, no to mi nevychádza, ale okej, okay. nevadí mi to. Okej, okay, takže prvý brawler za nami a to bola BB. Trošku ma, neviem, ja som mal taký pocit, že padne BB, ale Bibi a Bonnie si mám pocit, že padnú. Takže ešte to Bonnie by mohla. Z Brawl Boxu, áno. Už nie sú Brawl Boxy, takže ideme na Big Boxy. A tých 31 si necháme na koniec, ok? Takže Big Box. Nič. Ďalší. Pavli, ok. Dávame na Bibi. Teraz ďalší Big Box. Nič. Ďalší Big Box. Začal nič nepadá z tých Big Boxov. OK. Takže pokračujeme. Akože keď nepadne nič do 30-ky, tak už bude celkom angry. Robot. Kos. Z boss fightu. Takže... A 30. Škoda, že neviac. Dávame na Bibi. Takže teraz ďalší Big Box. Nič, že? 23. Stále nič. Dobre, v jednom týre dva Big Boxy. OK, to berem. To bolo celkom v pohode, keby tam aspoň niečo padlo. Dobre. Po 30-ku zatiaľ nič. Zatiaľ je mi z toho blbo, že zatiaľ iba jeden brower. Ale za chvíľku sa som toto zmení určite. 60. Kde si by? Dobre. Raz. Ďalší. Á, gadget. Škoda. Dobre, takže BB gadget zatiaľ. Pavli? BB a gadget. OK, zatiaľ to není tak zlé. No, neviem, že je to, nie je to až tak zlé. Príde mi, že to je mega zlé, ale dobré.
Zatiaľ z tohto openingu nemám dobrý pocit. Zatiaľ tak nič zaujímavé nepadlo, ale ako BB je dosť dobrý brawler. Takže... jo. OK, 112 coinov. To proste nechcete, keď robíte opening na brawlerov. Stále nič? Haló, veď už sme na konci. Padla iba gadget. A to by ešte padla z blueboxov, ne žiadnych beatboxov, takže... What? Ideme na megaboxy, dobre. Točím 5 minút už, OK. Takže megaboxy. Jednotka, naozaj? Ja si fakt zaslúžil jednotku. Dávame na bibinu. Takže ďalší. Šeska. Poď, brawler. Nemám slov. Megabox, jednotka. Dobre, takže na bibinu. Peťka. Keby aspoň tie pavry tam padli. Megabox, peťka. Megabox, peťka. Ale aspoň tie... keby aspoň tam padali tie pavry. To bolo lepšie, okej, okay, šeska. Gadget! Tri gadgety. A jeden brawler. Peťka si robí srandu. Potom tam máme ešte 30 bigboxov, takže... už ma to štve. Už ma to celkom štve. Šeska, dobré, brawler. Bo... čo som hovoril? Ja som hovoril, že BB a Bonnie, okej. Okay. A teraz by mohla mytikálka, okej. Okay. Takže mytika, typujem ďalšie. Takže ďalšia bude mytika. Super, nič. A napíšte mi do komentáru, či sa vám páči nová Penny, lebo to je taká hnus. Jedna, dávam na Bonnie. Kde si, tu si. Takže otvorili sme to. Nevynechali sme nejaký megabox za kde. Ideme sa kúknuť. Pavri. OK. Takže ideme na poslednú záchranu. Zatiaľ dva brawlery. Mám 26. Posledná záchrana je pred nami a to je 30 už iba big boxov. Pavri. OK. Takže otvoríme si ďalší. Yes! Good shit! Už ma to štve. Že môže padnúť brawler, ale padne vám gadget. To je proste super. To ma štve už. Nič? Ako je tu legendárka, ale... mohol by padnúť ešte jeden. Prosím. Jeden. Piper! OK. Nie je to mytikálka, ale už tretí brawler. Pochybujem, že padne ďalší. Aspoň tie gadžety by teraz už mohli padať. Takže teraz už iba gadžety. Teraz dávame na Piperku. Kde je Piperka? Na tu. OK. 19. 29. Yes. Griff? Ďalší? To mi už nevychádza. 4 brawlery. Takže na Griffa to dávam určite. OK. Teraz už na 100% nepadne brawler. No, čo som hovoril. Som sa zlákol, že tam je ďalší. Keby tam bol ďalší, to už by som nepobral. Že už je tam ďalší brawler. Predstavím, že by mi padli dva brawlery v jednom bigboxe, to by bolo super. Tento sa asi nie... pri mojom mlaku sa to nikdy nestane. Už iba 10, takže posledných 10 otvárame v kľude. 57 coinov. 53 coinov. 82 coinov, wow, 82. Takže dávame to teraz na Piperku.
Eu sou minha escola. Jedna. Nienawidzi, kiedy tam dwójka, tak to by było super, kiedy tam była dwójka teraz. No dwójka, dwójka. Dwójka. Oh. Dwójka. Posłodne dwa boksy. Posłodny boks. A nic. Cztyria brawlery. Także, okej, cztyria to jest. Jak się w pochodzie. Jeden musimy rozdać im ci pawry. A jeszcze toto. Pinpack. O, te epicka mapy, nie? Okej. Teraz ďalší pinpack. O, na Leona aspoň niečo. Dobre, takže ideme dávať pavry. Tu už sú vybrakované. Takže odtiaľ to 125. Najviac má asi to Bibi, áno, takže Bibi nedávame. Piperka má najmenej, tu dávame Piperka. Teraz dávame asi už. Počkaj, Piper má, takže Liv. To sú ďalších 100. Takže 245, 217. Piper má najmenej, takže dávame Piperka. 150. A teraz dávame asi Bonnie. A z 500 dávame... Neviem. Asi na toho Leona. OK. Máme vybrať to... A! 100 pavrov ešte, OK. Dáme na Glyfa hneď. OK. Asi sme to všetko vybrali. Asi hej. OK, tak toto bol celkom v pohode opening. 4 nový brawlery. Takže máme tu Piper. Potom tu máme Bibi. Potom tu máme Griffa. A potom tu máme Bonnie. Skúsim pozvať môjho táta a ukážem mu, že padli 4. Koľko tu je? 28. Škoda, že nepadli ešte 2. Škoda, že nepadla B na miesto Piperky a Frank na miesto Griffa alebo Mortis, keby padlo, to by bolo super. Ale tu je iba jedna mitikálka alebo nula. Nula. Takže áno. V pohode opening. Už je to vybrakované celé. Nemáme síce na toto hlavného účtu. Potom môžeme dať nejaký opening, lebo šetrím túto season, vám poviem. 9 nových vecí padlo. 4 tieto na Nitu padli. A na Nanyho, takže 5 gadget a 4 brawlery, okej. Okay. Napojte sa do klubu určite. Určite sa napojte, najlepší klub. Zajmeme sa získať 200 tisíc, takže prosím, napojte sa. Lidli sa dobrí tipci, ktorí majú dosť trofej, ako tento. Takže prosím, napojte sa. Budem rád. Takže zatiaľ bye. A teším sa u nového videa. Takže čaute.